Pozerajte sa na tričko od Pentagonu. Je to, dá sa povedať, že nový model, alebo teda najnovší model tričiek na túto sezónu. Mám ich tu uložených viacero. Ja som zatiaľ nahodil na seba aspoň jednu farbu s motívom Spartan Warrior. Chcel by som sa venovať všeobecne tričkám ako takým, strihu, materiálu. Tu vidíte ten istý model, alebo teda ten istý, tú istú potlač vo farbe olivová. Máme tu aj Victorios, čiernej, Pentagon, takéto klasné anniversary, to je vlastne 25. výročiu Pentagonu, táto 25-ka, a potom tam je tá klasická Tactical Tradition ACR-ka. Ale ako hovorím, to nie je podstatné, tých vzorov a farieb je naozaj veľmi veľa. Pokiaľ ale ide o tričko samotné, tak je to všade, alebo často sa uvádza, že Ringspoon materiál, Ringspoon bavlna. Je to samozrejme bavlnený materiál, ale nie ako každý iný bavlnený materiál, je to iný spôsob tkania, ktorý zabezpečuje nejakú zvýšený komfort. Je to o mnoho jemnejšie ako klasická bavlna. Skutočne veľmi jemné, keď sa to dotýkam. Pre tých, ktorí máte radi skôr tie prírodné materiály, ako je bavlna, respektíve máte radi niečo, čo sa dobre nosí, tak toto je ešte komfortnejšie ako klasická bavlna, keď si kúpujete klasické tričko bavlnené. Tá gramáž je okolo 165 gramov na meter štvorcový, čo nie je ani málo, ani veľa, je to taký stred na leto. No a vlastne ešte taký vedľajšia výhoda tohto tkania, tohto Ringspoon, tejto točeného spôsobu tkania bavlny, je vlastne to, že je rýchlo schnúce. O mnoho rýchlejšie, keď sa do neho spotíte, trošku fúkne vetrik a je to suché, nedrží to tak dlho pod, čo je vlastne taká trošku nevýhoda klasickej bavlny. Tá vlastne to, že aké sú tie trička odolné, dá sa povedať, že je to veľmi porovnateľné nejakou bežnou bavlnou pri tej istej gramáži. Hej, tá odolnosť. Niekedy som čítal, že aj my sme to mali, že viac odolné, ale nemyslím si, je to vlastne tá istá odolnosť. Výhody sú dve, a to je pohodlie, teda ten komfort je perfektný. No a taktiež je perfektné to, že rýchlo schnúce. Pekné vzory, strih, comfort fit, to znamená, že taký bežný, klasický, keď ste M-ko by ho malo sedieť, tak bežne nie je to obtiahnuté tričko, ako vidíte, tak ako to sedí mne zhruba. No a ten rukav klasický tiež prispôsobený tomu comfort fit strihu, taký klasický, široký, tiež to nejako neobopí na biceps, takže nech sa páči trička od Pentagonu z Ringspoon Balloon.